Dobre. A pauzuje sa to čím, Maťo? Jaj? Pauzuje sa to No čím? týmto, aha, normálne začneš. Pauznem. Teraz nahráva, počkaj. Teraz Vidíš, nahráva. Teraz nahrávaš, keď to blíkaš, no a teraz to stopí. A toto je vlastne sako či kabát? Tak čo? To je kabosaka. Ideme sa, len ja som sa. Môžete nám niekto povedať, z akej doby je pripravovaná hra a aký je názov? Stredovek. Pozri, ako som oblečený. Je to novodobý pravek. Nie, také sedie. Dejú sa tam strašné veci. 19. 20. 18. storočie. Romantizmus. Proste niekedy. Počkaj, aká bola druhá časť otázky? A čo ako sa sa to vám... volá? Druhá časť otázky bude čo To by sa nám vám... Izus mohol povedať. Spravodlivosť pod papučou. Áno. Výborne. Ale mohlo by to byť nespravodlivosť pod papučou, ako nevzatvor. Výborne. To si mohol povedať, keď sme vymýšľali názov. Boli? Čo sa vám páči na Myslím, že tej nie je dobe? zlomená. Kostýmy. Toto. Myslela Nedá som sa v si. tom dýchať. Neverím, že takto chodili. Že všetci muži sú džentlmeni. Aspoň tu. Super post. A dámy sú veľmi vychované. V tejto hre okrem mňa. Áno. Mohli by ste teraz stručne povedať, kto koho hrá a v akom ste zhruba príbuzenskom vzťahu? Dobre, My sa ľúbime. dobre, Výborne. začneme tým, že Poďme skôr. sme dve rodiny. Jednu vedie Imrich, druhú by sa dalo povedať, že vediem ja. S mojimi súrodencami, nechajte ma dohovoriť. Ty si není? Áno, to je Adam, to je môj mladý, roztržitý brat, študent. Študent denného vysokoškolského štúdia, Sekundy, ktorý Anna. podľahol hazardu. Áno, ja nájdem aj iných. Tu vidíte Daniela. Kde? Jaj? Áno, ten Daniel, ten tu ešte... Imaginárny Daniel. A ešte má sestru, ja som jej rozváznal a veľkú musím. Áno, aj tebe ju dáme. Len neplačte. Ak Imrich povieš niečo aj ty k svojej rodine? Naša rodina je o mnoho lepšia než ich. No. Obrali nás o veľké peniaze a ja sa teda snažím to dať všetko do poriadku. Kto sa snaží to dať všetko do poriadku? Môžeme mi za to, že ty nevieš hrať poker? A ide zo mňa strach v tejto rodine a v týchto dvoch rodinách. Aj smrad. Niekedy. Si to vybavíme. Ema, čo si taká roztržitá? Viktor povedal niečo o Magdaléne. O jeho Magdaléne? O mojej Magdaléne? O mojej Magdaléne? Na čo sa môžu ľudia tešiť? Na nás. No okrem samozrejme. Na manželov, na manželov. Tam záber a... Na romantické scény. Ja myslím, že sa môžu tešiť hlavne na Ružu, ktorá toto divadlo celé spája a sprevádza. A ja si myslím, že sa môžu tešiť na ten tanec, lebo ja sa teším. No, organizujem. Pretože rúža znamená priateľstvo. S kým sa vám z týchto hercov, čo sú tu, dobre hrá a prečo? Zahrá iba samému dobrom, ja som artist. Nie, viete, s kým sa hrá najlepšie? So Samom. Pretože Samo svoju úlohu úplne hrá a úplne po nás kričí. Úplne žije. A až sa ho bojíme. A ja som ináč dobrý v skutočnosti. No pravda, Ale Vy ste sa vrátili? Samo sa vo svojej roli našiel. A myslím, že Siska.
Na sisku sa môžete všetci S ňou sa nehrá dobre, ale na nej sa musíš smiať stále. Áno. Šišne nemáš? A hlavne sa bojíte, že vám vytrhá vlasy a uši a všetko, čo máte. Ona trhá mne uši, áno, vy ste vedeli. Viete čo, obidve vám pílite uši. A posledná otázka. Nie, ešte ja chcem povedať. Mne sa hrá dobre s Dominikou, lebo aj v tom najväčšom kriku, keď na ňom kričím, sa stále pekne Mila mňa usmieva. To bolo pekné. 3, 4. Nerobte, roztopí sa tu. Posledná otázka. Ako by ste do jedného slova zhrnuli, o čom táto hra bude? Jedno slovo. Každý povedzte. Zdravie. Nie, poďme si počítať. Ananás. Rúža. Nie. Otcová. Nie to o rúže, počkaj. Otcová Biblia. Otcová. Ja, tak. Akt. Myslím, že z tohto bude úplne ľuďom jasné, o čom to je. Takže Katka, ideš. Takže veľmi sa na vás tešíme. A to je asi vše. Neklam. To je vše, přátelé. Co je? To jsem přece měl říct já. Řekni. To je vše, přátelé.